Ahojte, tento víkend som bol s rodičmi na jednom výlete na takom peknom mieste, tam je vlastne priehrada a jazero a veľmi pekný les. Vlastne cesta trvala len 15 minút, lebo sme bývali blízko pri tom. Išli sme do lesa, videli sme tam rôzne druhy chrobákov. Neviem, či sú to všetko chrusty, napíšte do komentárov, lebo neviem, od takých úplne čiernych, až po takých svetlých a lesklých, až po také úplne že zelené. Takže napíšte do komentárov, že čo to je za chrobáka. Bolo tam strašne veľa žubrienok, takže v budúcnosti budeme môcť tam asi pozorovať žaby. A počul som jedného hada, jak zaliezol. Vlastne je to tam veľmi pekné a ja som aj preliezol za Bradliec na molu a tam je úplne úžasný výhľad, jeden z najkrajších, aké som kedy videl. Zase tipnite si, čo je v tej budke, čo tam bola a čo sa tam robí. Neviem, random súťaž, že kto vyhraje. A tu môžete vidieť super záber, nekvalitný záber na sokola myšiara. Tu môžete vidieť, jak stojí vo vzduchu. To je vlastne, myslím, že jediný náš dravec, ktorý toto dokáže. A to je vlastne, že pozoruje ako keby nejaké hlodavce a za chvíľu môžete vidieť, že zojde dole. Teraz vlastne ide za nejakou myš a zíde dole. Čaute pri ďalšom videu.